Čaute, som Miky017, dneska vám ukážem Lávové dvere, možno si ich na YouTube už videli, ale tak ja tu mám ešte niečo iné. Mám to možno inak zrobené, nevadí, hlavne nekomentujte, že opakujem. A takže poviem vám teraz, čo sa mi skladá. Potrebujete niečo na podloženie, jedno čo, ja si dám stone. Dispenzor, ktorý vám bude vystreľovať šípy naplňujte dispenzory, dajte tam lávu, redstone navedete, pressure plate, položíte pred dvere, dajte tam dvere. Vlastne keď budete mať ďaleko dve dispenzore od dverí, tak si použijete redstone repeater a jak šlapnete na pressure plate, tak vystrelá ohnivé šípy. Dozadu mi to vyzerá asi takto. Hore som nalil lávu, tady som dal dole dieru, aby to netieklo von, ale dole. A teraz si to môžeme názvať tak, vidíte, vyleteli ohnivé šípy. Teraz vám ukážem, ako to funguje, keď tam hodím prasa alebo niečo. Tak a teraz prasa horí. Takže toto boli z ktorej dvere, moje dvere ohnivé. A ešte vám ukážem na záver takúto ohnivú stenu lávovú. Za tým máme kolajnice s vozíkom, kde si nájdeme, tam si dáme ten vozík, klikneme asi kde bude. Najbližšie, ideme si tam a nehorí som tu. OK, to bolo moje video, môžete si prísť zahrať na náš server gamepowerstudio.cz a tešíme sa na vás a zdieľajte, pozerajte, lajkujte, komentujte a pýtajte sa. Hlavne nekritizujte. Dobre, ďakujem a zdravím.